Mladšie žiačky Modré odohrali v nedeľu 10. apríla domáci dvojzápas. Modrým mladším žiačkom volejbalového klubu sa v tejto sezóne mimoriadne darí a vedú tabuľku o 1. a 6. miesto skupiny stred. V nedeľu 10. apríla privítali v telocvični gymnázia posledný celok tabuľky T je Slavia TU Zvolen. Jasnými favoritkami boli domáce dievčatá, ktoré to potvrdili aj v samotnom zápase. Prvý set vyhrali žiarčanky 25-8. Druhý set bolo niečo vyrovnanejší. Aj tak však žiarske mladšie žiačky dovolili súperkám dosiahnuť len 11 bodov a druhý set ovládli pomerom 25-11. Aj tretí set bol jasnou záležitosťou domácich volejbalistiek. Vyhrali o 25-9 a celý prvý zápas hladko 3-0 na sety. Dneska sme na domácej palubovke privítali posledné družstvo v podstate v tej nadstavbovej časti o 1. a 6. miesto, kde teda sa predpokladalo, keďže my sme tam prví, že teda by tento zápas nemal byť pre nás problém. To sa ukázalo aj v hre. Dievčatá plnili taktické pokyny, zahrali si všetky a vlastne vyhrali sme 3-0, čím sme si momentálne utvrdili tú prvú pozíciu. Aj v druhom zápase so Zvolenom boli úspešnejšie žiarske mladšie žiačky a vyhrali o hladko 3-0 na sety.